Tak ahojte, čaute. Vítam vás pri ďalšom videu. A je to vlastne také trošku nečakané, táto moja dnešná výprava, lebo som s tým nerátal, neplánoval som ju, ale mám trošku voľného času, takže by som to rád takto využil. Som sa rýchlo zbalil, bol som ešte teraz niečo dokúpiť jesť, bol som v obchode a veci mám zbalené. Idem sa ponáhľať k vode, lebo čas beží a mám ešte čo vybaľovať a všetko, nahodiť si. Musím vlastne ešte na jednej udici ešte musím vlastne vymeniť čokáč, lebo som to ešte nestihol a už som to chcel minule, ale nebol čas. Takže to ešte ma čaká, vymeniť čokáč na jednej udici a vymeniť čokáč ešte aj na spombovej udici. A toto a potom vlastne už len nahodiť a dačo pekné chytiť. A nie je to vlastne nejaká taká často navštevovaná voda. Za to ju aj mám rád, lebo keď tam idem, tak tam nie sú žiadni rybári, som tam iba sám. Čo takto mám najradšej vlastne. Vlastne nie tam, neviem koľko rýb, že teraz by tam boli tie zábery dáke časté, ale o to viac si potom vážim tú rybu, keď sa mi tam podarí niečo chytiť, a vlastne keď sa mi tam aj doteraz podarilo niečo chytiť, tak tá ryba bola zatiaľ stále 10+. Zatiaľ stále bola 10+. Takže tak sa vám ozvem, keď budem tam. No takže už sme tu, vlastne už som tu na mieste činu. Chcel skúsiť aj chytať takto pod brehom. Prvýkrát by som to chcel skúsiť kde takto. Vlastne tu budem mať stojan a tuto ako sú tieto kríky, tak niekde tuto takde, ako prostom ukazujem, pre tie kríky jedna vodička a druhá by mohla ísť niekde semka dole, tuto tiež pod tento strom, ale to ešte špekulujem, že či to tak spravím hneď už teraz cez deň, alebo či to tak spravím len potom na noc, že by som vlastne teraz cez deň ešte skúsil to nahodiť niekde trošku ďalej. Vlastne jednu by som niekde tam, viacej tam tým smerom, a druhú niekde takto niekde tam zhruba na nejakých 80-90 metrov. No. Toto budú nadväzce, ktoré dneska budem používať. A to asi veľa nevidíte. Nejako takto, dve guličky pod seba, nejaký centimetercov, hej, takto, a dve guličky pod seba, Inferno, škorpión, a druhý nadväzec skúsime takto, takýto jednoduchý, tiež štvorkáčik od Foxu, a tam je 1.24 so 16 popkou, 24 broskyňa pečeň a ružová taká jahodová popka. Takže takto to skúsime. Takže jednu udicu už mám na hodinu, túto pravú, niekde tam do priestoru. Teraz ideme túto umiestniť a vlastne túto chcem dať semka pod breh. Asi takto to nechám. Takto som s tým spokojný. Zhruba.
Tak. Trošku tikšie by sa dalo. Takže no, neviem. Uvidíme. Bojili si dosť. A len takúto, koľko je tam? 6 kusov halibutky. Tak. Aj by mohlo byť, si myslím. Však ak by tam aj tá ryba išla na tieto, čo som teraz krmil, tak ona si to potom nájde. Aj to, čo je pod hačikom, ak bude chcieť. Nemusí to byť tak, že na jednej kope. Kus je to tak v priestore. Okolo, dookola. A tak. Takže ku jednej udici máme. Pôjdem si ešte zaspombovať ku druhej. Ale to ešte musíme si všetko pripraviť. Ešte mám v taške spombovaciu udicu. To ešte nemám rozbalenú. A ešte bivák a tak ďalej. Ale chcel som už mať takto aspoň naladené. A že nech to tam už je. A ak príde nejaký záber, budem rád, veľmi. Teším sa už. Hádam, da čo príde. No, idem si namiešať krmenie. Takže máme takto pár bojlisov. Taký mix aj z takých, aj z takých. Dáme tam tieto halibut peletky 4 mm. Tak. Dáme tam ešte tieto halibut pelety 20-ky. No, chcem si ešte zo pár nechať. Tak, dáme tam túto kromitkovú zmes, príchuť mango.
to vytvorí taký základ toho krmiva pre tie ryby, takú nejakú pachovú stopu, aby ich to trošku prilákalo. A trošku si to zamiešam. Keď nechcem byť veľmi hlučný, lebo to mám nahodené tuto, ale nedá sa byť nejako, že úplne ticho. Dám tam takýto booster Gigantika. Takýto booster The High Carb Shelby, to je vlastne príchuť mušľa. A ešte tam dáme takýto booster broskyňa pečeň TB Bites. Vlastne taká istá príchuť, ako tam sú aj tie boilisy. Tak. Zabudol som si jednu vec, a to je uterák. No a nejako takto. Neviem, či to tak vidíte na tej kamere. Proste nejako takto, hej. To tam pôjde. Toto si zatvoríme. Ihly si dáme semka, nech sa nestratia. Tak, dobré. Dáme si rukavicu, aby som si neporezal prst pri nahádzavaní. Ide sa na to. Zhruba tamto mám nahodené. Neviem, koľko to môže byť, nejakých, ja neviem, 60, 70, možno 80 metrov. Taká vzdialenosť, že to mi tu stačí. Netreba mi tu ďalej hádzať. Trošku si to tam zakrmím. No trošku viac si to tam chcem zakrmiť, lebo
Ako som vravel, je tu strašne veľa tých sumčekov. Neviem vlastne čo je lepšie robiť, ako je lepšie krmiť v takých vodách, kde sú tieto sumčeky, či je lepšie krmiť viac alebo menej. Neviem. Hop. Neviem, ja si myslím, že asi je lepšie zakrmiť viac, že ak by to tam tie sumčeky vyjedali, tak aby tam toho bolo dosť, aby si to tam našli potom aj tie cielené ryby, kapor, prípadne amur. Ak by prišiel na začiatok aj nejaký karas, aj tomu by som sa teraz potešil. Takže sa mi stala takáto vec, pri tom ako som kobroval, tak nejakým zázrakom sa mi zlomila takto kobra. Tak zatiaľ som ešte bez záberu. A už som teraz prehadzoval. A vlastne keď som vybral tie montáže, tak aj na jednej a na druhej udici to bolo totálne obrízené, ale že totálne, že vlastne na tej montáži, na tej udici, kde som mal tie dve 24 pod sebou škorpióna, tak tie keď som vybral, tak z 24 boli asi 12. A tú čo mám nahodenú tak do priestoru, ďalej kus, tak tam som mal 24 a jednu 16 popku. A to keď som vybral, tak boilies tam ani nebol vôbec, absolútne. Bola tam tá popka, ale tiež bola obrízená. Zo 16 popky bola taká 8, alebo ja neviem, že to vyzeralo ako dumbbells. Máme tu nejaký záber. Zatiaľ je to padák. Je 9:30. Nebude nič veľké. Neviem. Asi karas. Čo tam je? Už sa odopol. Tak som to vymenil, dal som to tam na novo, nahodil som a rovno som aj pozrel tú spodnú udicu, túto ľavú, čo mám tuto takto pri brehu bližšie, a tam som mal dve 24. Tam som mal dve 24 pod sebou. Tie BioCrab Losos. A tiež boli totálne obžuté, tak aj tie som rovno vymenil, hodil som to tam naspäť a som teraz v bivaku, ležím. Uvidíme, či dačo bude v noci alebo čo, ale myslím si, že asi nebude nič. Uvidíme, no, bodaj by dačo bolo, ale myslím si, že asi nebude nič. Kamoši, jazda. Yes. Yes.
Konečne som dostal záber. A hneď taký pekný. Vlastne celú noc som nemal nič. Teraz je asi 4:30 ráno. Ešte som dospával. Bol som vonku o 4:00 skontrolovať udice, keďže celú noc nebolo nič. A nemal som na háčiku vôbec, že nič. Celé mi to objedli. Toto je tá pravá udica, čo bola v priestore nahodená. A škorpión s betou. Pred chvíľou som to bol prehodiť 10 minút a prišiel záber. Taká dobrá jazda. Joj, teším sa. Yes. Aj mi obišiel tú ľavú udicu. Mi prišiel ponad cieľom, takže lebo už aj tú ľavú udicu som vlastne nahodil teraz ráno už do diaľky do priestoru. Nenechal som ju už tuto pod brehom. Ale nedal som backlidy. Takže dobre, že mi to obišiel. Teraz ho už len zdolať. A ťahá si to úplne že do strany, doľava. Chce ísť do kríkov, túto čo sú, mierí to tam. Takže sa ho pokúsim takto tam dáko nepustiť hlavne. Nie, tam do kríku. Nie. O to co prosím. Vlna riadna, bubliny, neviem čo to bude, vlna, riadna vlna, ale ešte som ho stále nevidel,
cievka si robí svoje. Ide celá vnútra. No, tam nie, tam nie. Stať pôjde. Ty kokos, ale wow, cítim riadne. Bubliny na hladine. Je už tuto pri mne, ale ešte som ho nevidel. Stále som ho nevidel. Nezdáva sa. Videl som, že je to kapor, ale ešte som ho nevidel tak poriadne. Teraz. Nechcem mu vyrezať háčik. Až by lisec. Neviem, či to není lisec. Ó, šupináč obrovský. Krásny šupináč. Som ho videl. Aspoň. Krásny. Jo. Krásny šupík. Veľký. Obrovský. Bože. Ale nech sa mi ho podarí podobrať. Pane Bože. Ešte nie. Krásny.
som, že tú chrbtovú plutvu má nejakú doranenú. Ježiši. Ešte nie. Bojovný je. Ale že dosť. Že to som už utiahol aj cievku. Ešte nie sú unavený. Ale no. Ty kokos. Súboj riadny, zápeste si už necítim. Aj tam. Aj tam. Pane Bože. Mám jazdu na druhej. Dobre, ni? Ty kokot, mám jazdu na druhej. Bože. Krásny. Ty kokos.
Nádherný. Tohto som si tuto zasakoval, dal som ho do saku. $16,5 kg, 16,5 kg. Krásny. Ale chrbát a brucho má také, vyzerá ako 20. Nevládzem, ty kokos. Včera nič, celú noc nič. Teraz 2 jazdy. Takto, krásne pri východe slnka. Neviem, čo je to? Nevidím ho. Si myslím, že amur to bude. Či? Kapur. Kapur. Kapur zbláznený. Sa zbláznil. Amur. Lež amur. Malý amur. Ale pekný. Krásny. Wow. Torpédo. Hopla. Jo, aspoň, že mám takéto krásne ráno. Toto je nádhera. Sa takto zobudiť. Pekne východ slnka a na hladine hmla. A hneď 2 zábery po sebe. Krásny kapor. 16,5 kg. Nádherný, ale ty kokos, tá stavba, že koniec. Chrbát obrovský, taký hrubý je, bože, krásny kaprik. Strašne. Do toho tento amur. Bože, či sa teším. Krásny amur. Úplne na hovede. Tučný. Krásny. 7-8 kg má. To cítim. Nádherný. Wow. Bomba. Ideš. Počkaj. No. Poď môj. Takto si ťa pustíme. Hej. Čau. Toto nebude jednoduché.
Nádherný. Dobre, poď môj čuvačík. Jež. No dík. Si ma okúpal.